Čaute. Tak dneska sme išli na výlet do nejakej oblasti, že kde sme ešte neboli, v meste Charlotte. Radi chodíme teraz v lete, keď je ozaj, že horúco 30 a viac, na takéto sparklings. Čiže to sú také fontány, kde deti sa môžu kúpať. Určite počujete hudbu? Naši bros tu majú akurát oslavu. Nejaké národky 2 roky. Takže sa tu stretla celá komunita. Takže toto je úplne iná atmosféra než vo Fordmille, kde my žijeme, a nejakým spôsobom je to dosť blízke, keď moja introvertná povaha pri toľkom množstve ľudí sa tu cíti trošku stratená. Ale ľúbi sa mi to, trošku taká iná kultúra. Ukážem vám trošku ešte z tých fontániek, že ako to tu chodí a ako sa tu vo veľkom deti zabávajú. Sranda je, že Maťo dneska, keď sme sem išli, tak sa presne tak obul ako tento ujo teraz tu na tomto rohu. Asi hovorím, však Amerika nie je pohoda, Amerika dokázala, že je to teda pohoda. Tu máme zábavu s fontánkami. Hi bros, say hello. Yeah. It will be, it's for my YouTube channel, for Slovakian people, that they know how does it going in United States. So it's broadcasting to Slovakia. My name is Mario. I play football for the Navy. Me too, Sonia. Football. Yo, bro. Can you say hi, Slovakia? Hi, Slovakia. Yo. Yeah? That's my YouTube channel? It's for my YouTube channel. I'm a famous. Yeah, you will be. Hey, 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 sa ma pýtali, že koľko má subscriberov. Si myslím, že budú slávni, že aj ty si youtuber, že koľko má subscriberov. A vravím, že 300 a sa rozprchli. Hey, he's cool. He's like Jedi Knight. Takže to vidíte tú interaktívnu mládež. Dúfam, že sa mi nepokáže ako ten predtým. Skupko!